Čauko priatelia, Ahoj. zdravíme vás, ako môžete vidieť, dneska mám aj posilu, pretože veľa ľudí sa nás pýtalo, či by sme mohli spraviť nejaké video, čo sa týka toho takého domáceho vzdelávania, alebo homeschooling, alebo ako to my vlastne robíme s našimi deťmi na cestách, pretože veľa ľudí je takých zaskočených, si myslia, že keď niekto cestuje, ako deti teraz budú, dochádzajú do školy, musia robiť skúšky a podobne, čiže radi by sme na to odpovedali v takom krátkom videu, ako je to u nás. Samozrejme, u každého to je inak. Veľa rodín cestuje, ale my by sme ti chceli približiť, ako to robíme my, okay? Tie posledné 2 roky. Čiže ako som už povedal, my cestujeme už 2 roky a teraz sa nachádzame práve v Bali. A na začiatku, ako predtým, ako sme sa vysťahovali, to bolo v lete 2015, sme nemali naplánované, že sa vysťahujeme do Panamy a po 3 mesiacoch bude z toho cesta okolo sveta. To všetko nebolo naplánované, čiže aj tam sme si mysleli, že pravdepodobne pôjdu deti niekde do školy alebo do nejakej, lepšie povedané, do nejakej súkromnej školy sme naplánovali, ale nakoniec bola z toho cesta okolo sveta a keď ste každý mesiac alebo každý druhý mesiac na nejakom inom mieste, tak je to nemožné niekde dať deti do školy, potom ich zase vybrať, zase dať do školy a podobne. A tým, že sme začali sa pohybovať v takých kruhoch, kde viaceré takéto rodinky aj z Ameriky, z Austrálie, z Nemecka a podobne takto cestujú, čo nám predtým vôbec nebolo známe, že takáto možnosť vôbec je, že homeschooling alebo podobne. Myslím, v Anglicku to je celkom normálne. Áno, nie tak... worldschooling je. Worldschooling, absolútne. To je celkom normálne vo svete, o tom sme ani nevedeli, preto sme to začali praktikovať aj my, ale trošku inak, čiže není to priamo taký homeschooling, ale u nás to je aj trošku inak, keď sme napríklad v Európe, keď cestujeme, je to homeschooling, čiže sa snažíme s tými deťmi sa učiť. U nás je to aj tak, že také slobodné vyučovanie, čiže pozeráme aj veľa dokumentárnych filmov, veľa študujeme, keď ideme napríklad do Japonska, alebo do Hongkongu, alebo kde, tak s deťmi pozeráme rozličné dokumentárne filmy o týchto krajinách a podobne. Deti potom sami od seba študujú, pozerajú, hľadajú, prídu za nami. Mami, vedela si, že toto je v Hongkongu, alebo táta, vedela si, že toto je v Malajzii, pozri sa, tu sú tie dvojičky, Petrona stáva a podobne, čítajú o tom, alebo píšu a podobne, niekedy ich necháme niečo písať o tej krajine a podobne. Čiže takouto formou to robíme, keď sme na cestách. Keď sme v Európe, ako sme to robili už aj minulý rok, napríklad v Srbsku, tak majú deti súkromného učiteľa a to je veľmi veľký rozdiel ľudia. Naše deti sa tešia na toho súkromného učiteľa, pretože on si ich tak obľúbil, každý deň tam chodia okrem soboty a nedele. A to je celkom iné, čiže on ich netlačí k tomu na nejaké učiva, že v tomto, vy musíte byť dobre v fyzike, v matike, v slovenčine, v nemčine a neviem čo. My sme sa rozhodli, my sme sa s ním dohovorili, že také univerzálne učenie sa dá povedať, čiže z matiky niečo, zo slovenčiny, keď sme na Slovensku, alebo keď sme v Srbsku, tak srbčina, alebo podobne, angličtinu sa tak či tak perfektne naučili už na cestách, čiže také, dá sa povedať, že také rozsiahlejšie učenie, čiže nejdeme, že musia bezpodmienečne vedieť z fyziky alebo z matematiky nejaké rozsiahle vzorce, čo mu v živote nikdy nebude treba. Čiže skôr na také dôležité veci, čo im treba aj v živote. Čiže musia perfektne vedieť čítať, také základné veci z matematiky, nie. Dejepis a podobne, lepšie povedané, zemepis, to vedia tak či tak, pretože ľudia, to, čo sa naše deti naučia na tejto ceste okolo sveta, to, čo videli a zažili, to nenájdete v žiadnej školskej lavici alebo v nejakej knihe. Čiže keď deti chceli vidieť naživo krokodilo, boli sme 3 mesiace v Amerike, z toho sme pár týždňov boli vo Floride, čiže tam sme boli v tom nacionálnom parku Everglades. Tam videli krokodilo priamo, aligátoro priamo pri vás, alebo v Kostaríke, áno. Chceli vidieť sopku, aktívnu sopku videli priamo naživo ľudia. Takéto niečo zažiť priamo naživo, to sme videli v Nikarague, dokonca 2, ale z jedna nebola aktívna. Aj v Kostarike, presne, aj v Kostarike vidieť, že 2 sopky videli naživo. Čiže nemusia niekde pozerať v knihe, ako vyzerá sopka, ako je to. Oni to videli, natočili sme samozrejme videa pre náš YouTube-ový kanál a podobne. Čiže to je učenie naživo. Takéto učenie deti nikdy nezabudnú. To nie je učenie, do ktorého ťa niekto tlačí celý život, lebo normálne to v škôlke začína, musíš tamto, v škole to ide tak a musí, stále si akoby do nejakého šuplíku si stlačený a musíš pretože držať nejaký štandard s druhými deťmi. U nás to tak nie je. Deti majú také voľné vyučovanie, sa dá povedať. Učia sa to, čo ich zaujíma. To, čo ich zaujíma, áno. Teraz napríklad, čo ja viem, gecko sa... Áno, neviem, ako sa to povie po slovensky, gecko, to, čo tu v takýchto krajinách
lezie postenie a loví to tých komárov alebo nejaké insekty a podobne. Všetci boli takí do toho, že každý začal vyhľadávať na YouTube, v internete, čo ten gecko všetko papá, aký môže rásť. Dokonca písali o geckovi, akoby taký, nie že diktát, ale niečo o geckovi, že čo všetko ten gecko môže a v akých krajinách, aké rozličné druhy a podobne. Nevieme. To ani ja neviem, čo mi deti s tým prišli a oni, to sa nedá porovnať s tým, keď oni prídu, keď tých deti niečo zaujíma, ale to je aj u dospelých také. Mňa niečo zaujíma, dám do toho pozitívnu energiu, aj sa to rýchlejšie naučím. A nezabudnem to. U detí to je presne to isté. Keď ich niečo nezaujíma, už ráno stánu a idú do školy s takým, dneska zase potom doma. Najhoršie ešte potom, keď prídu domov a ešte domáce úlohy. Čiže nie len, že 6-7 hodín sa učia v škole, potom prídu domov, domáce úlohy 2-3 hodiny. A tým sú ešte samozrejme aj rodičia zase, čiže ani rodičia, keď prídu zo školy, nemajú pokoj, musia sa s deťmi ešte 2-3 hodiny učiť a sedieť pri deťoch ešte pri domácich úlohách. Čiže to sú také veci, s ktorými sa my až osobne nestotožňujeme. Čiže deti sa učia to, čo ich zaujíma. Keď sme v Európe, tak majú samozrejme formou domáceho vyučovania alebo formou privátneho učiteľa, či to je v Srbsku, alebo či sme na Slovensku, alebo podobne. Ovládajú. Moja sestra je tiež. Je tiež učiteľka, ovládajú viacero reči, čiže ovládajú perfektne nemecky, pretože vyrastali, perfektne anglicky sa dá povedať, veľmi dobre sa dohovoria, čiastočne španielsky, keď sme boli v Paname, mali aj učiteľku španielčiny, srbsky, slovensky, čiže perfektne, čiže ešte chceme ozaj perfektne zdokonaliť angličtinu a španielčinu, čiže budeme vidieť, či nepôjdeme náhodou zase niekedy do Strednej Ameriky, aby sa lepšie zdokonali. Zdokonalili v španielčine, čiže toto je tá forma. Čiže keď ešte raz ľudia, aby ste videli, ako to u nás klape, čiže keď cestujeme, je to formou spoznávania krajín, spoznávania prírody, spoznávania mentality a takéto domácej slobodnej výučby. Nie, že musíš bezpodmienečne 5-6 hodín sedieť teraz pri výučbe alebo podobne. Deťom to vyhovuje, deti sú šťastní, učia sa, všetko rýchlejšie chápu, pretože ich to baví. Keď sme v Európe, tak je to formou domáceho vyučovania, formou učiteľa nejakého privátneho, tak nám to jednoducho súkromného, áno, to nám jednoducho lepšie vyhovuje a aj deťom to vyhovuje, pretože deti nám už ráno povedia, keď už konečne idú k učiteľovi na pár hodín, už sa tešia, on s nimi robí vždycky aj srandy, niekedy ich učí aj na gitare hrať a podobne, čiže to je niečo celkom iné. Áno. A tým, že sa nás ľudia pýtali, akou formou to ide, preto sme sa rozhodli robiť aj takéto video, pretože keď mám pravdu povedať, ani ja som nevedel, že takéto niečo možné je. Že môžete cestovať po svete, nemusíte deti dávať do školy, ale sú rozličné formy, napríklad aj v Rakúsku, myslím, je, že môžete dieťa nehať doma, vyučovať doma a myslím, každé 3-4 mesiace. Neviem presne, ale sú také skúšky, áno, že sa potom dostane aj vysvedčenie. Vysvedčenie dostanete, áno, že po nejakej dobe prídeš, spravíš skúšku. A... Áno, ale my sme celkom odhlasení, lebo sme mysleli vtedy, že pôjdeme do Panamy, tam bývať. A že už sa nevrátim vôbec, presne áno, tak. Áno, tak sme sa odhlasili a nemusíme robiť tie... Ani žiadne skúšky, nič, my sme nikde, ešte raz ľudia, my sme nikde není evidovaní, my sme sa odšadiaľ odhlasili, my nemusíme nič v nejakej škole, nejaké potvrdenia, alebo neviem, kde v nejakej krajine, my sme sa kompletne odhlasili, všade, kde my cestujeme po týchto krajinách, sme ako turisti, čiže nám nikto nemôže nejako, že siahnu na deti, lebo nejdu do školy, alebo na niečo, my sme kompletne slobodní, čo sa tohto týka, a to mám preto sme sa aj odhlasili, aby sme si mohli takto ten slobodný život aj užívať, bez toho, že musíš myslieť na niečo, škola, alebo... Neviem čo, čiže ja myslím... Ale aj si zabudol povedať, že aj keď cestujeme, tiež sa učíš. Nie, že len pozerajú dokumentárne filmy, ale tiež matematiku robíme s nimi. To je áno, ja sa učím s nimi matematiku, Anka zase s nimi píše, čo sa nemčiny týka Angličina. A podobne, lebo ja už myslím, ešte veľa ľudí, možno ľudia ani nevie, že Anka pochádza zo Srbska, čiže ona sa naučila dobre po slovensky a po srbsky. Ja už myslím, že čoskoro už bude vedieť lepšie po slovensky, ako ja. Ja niekedy, keď robím aj tie videá po nemecky, po slovensky, potom ešte ten bojový kanál do toho po nemecky, niekedy neviem, jak sa to po slovensky už povie, čiže sorry ľudia, ešte raz za to, keď sa mi niekedy kompletne popletie jazyk a neviem ani, jak sa to už po slovensky povie. Už sa teším, keď zase budem na Slovensku, že už si zase zdokonali v materinskej reči. Ale takto jednoducho je, to je normálne, že sa popletie trošku jazyk,
Anka ma opraví aj slovenčine už čiastočne, čiže aký píšeme niečo na Facebook a podobne, alebo to pošlem mojej milovanej Segričke, Segra, oprav mi to rýchle, neviem, jak sa to píše. Ale to je normálne, nevadí. Mne to nevadí, čiže ľudia si už myslím na to celkom zvykli. Aj na tom nemeckom kanáli, že sa mi pletie jazyk, aj na tom slovenskom. Čiže nemecky som sa nikdy perfektne nenaučil, slovenský som už zabudol, čiže je perfektné, nie? Anglicky čiastočne ovládam, španielsky tiež, srbsky, dokonca už srbsky pomaly budem vedieť možno lepšie. Ale nevadí. Hlavná vec, dôležité je, že sa dorozumieme. Čiže ľudia, dúfam, že sme vás trošku uspokojili týmito odpovediami na vaše otázky, lebo veľa ľudí sa nás to pýtalo, ako to u nás funguje so školou, cestovanie, škola a podobne. Čiže dúfam, že sme uspokojili našich divákov. Čiže vidíme sa v ďalšom videu. Majte sa pekne. Čauko. Čauko.